teda dávno nebolo. Toto tu už dávno nebolo. Tak toto mi teda chýbalo, ty kokos. No, dúfam, že mám všetko nastavené správne. Do späťákov nevidím zase nič, ani po ďalšej sezóne, takže všetko je tak, ako má byť. Yes. Nafúkať gumy a ideme. Človek si chce nafúkať gumy a nemá kde. Dve pumpy sú tu, obidve majú vzduch mimo. To je výborné. Som ako odvážny. Konečne prvý motorka, toto je strašne ľúbim. Strašne toto ľúbim. Ináč, Žilina okolie, keby ste nejakí chalani, ktorí máte motorky, mali by ste chuť sa ísť niekde odviesť, tak určite sa ozvite. Lebo mňa veľmi nebaví chodiť samého. Ale s niekým by som určite rád išiel. Ale, upozorňujem, nie som úplne ideálny typ na dlhé trasy. Výťaha. Ale niekde tak maximálne, že Žilina, Teruchová a takéto, tak to som úplne otvorený. Takéto štrajky, čo? Ale nie, akože ozaj treba povedať, že kebyže sa nájde niekto, tak by som chodil viac, aj by bolo viac videí a tak, lebo sám, viete, keď má človek nejaký program, ide si tam a mňa najviac nebaví na tomto celom vozenie a toto je všetko super, ale nebaví ma prezliekať sa do tých hábov a kým sa všetko poobliekam, pozapínam motorku, zohoriem a tak prejde, ja neviem, 10 minút a teda nie, že by teraz som riadny lemriak, čo ty kokos, no aby sa nepostral 10 minút, aby sa prezliekal, nie, akože ostaňme pri tom, že keby náhodou niekto má chuť, tak určite budem rád. Čekuj by to. Tak ten bol frajerský. Nádherný deň, aj tak akurát príjemne. Keď si predstavíš za tým počítačom prašivým, že aké príjemne teraz. Poviem ti, ako je. Je tak, že máš chuť byť v kraťasov a v krátkom tričku, ale stále ti na slnku dosť teplo. Ale sadneš si na motorku a prefúkne ťa ten jemný vánok, tak ti je úplne ideálne. Tak príjemné. A teraz si to predstav.
A teraz si predstav, že popri tom ešte sedíš na motorke v takomto krásnom počasí, priam ideálnom, a len tak sa vozíš bezcielne. Na tom to najlepšie, najkrajšie úplne, že v podstate no ale idem skontrolovať, koľko máme benzínu, lebo ak chcem ísť hen tam, tak by som mal mať viac. Tu bude stačiť. Benzínu sa môžem oblievať. Občas, keď čítam inak príspevky v skupinách ako motorkári, bikers a hoci čo iné, niektorí nie sú až takí motorkári, aký by teda sa patrilo, hlavne svojim správaním. Ale nikdy sa to nedá zo všeobecne zgeneralizovať, že motorkári sú takí a henty sú onakí. Nájdu sa aj taký, ale moja skúsenosť zatiaľ je, že sú tu ľudia, ktorým navzájom na sebe záleží. Serus, tento nebol až taký, ale to za to, že mal ako sypáča prašivého. Zajímalo by ma ináč, koľký ste zo Žiliny a okolia. Napíšte mi to do Facebooku, do správy, alebo kde, nech tam nespamujeme zbytočne. Ale až tak veľa vás tam asi nebude. Aj keď zopár viem, že z vás je zo Žiliny, a teda blízkeho okolia. A mohli by sme niekedy voľačo vymyslieť. Nech sa to nevozím len tak sám a nekeciam blbosti, lebo sú to teda parádne blbosti, čo? Niekedy. Takže by sme sa voľako stretli a čekuj, zakývam. Serus! Aký šťastný. Toto sa mi ľúbi. Skútristi obvykle si nekývajú a už som počul aj taký, že skútristom nekývam, lebo to sú a tak, ale inak akože im nekývam, lebo že oni nekývajú naspäť. Ale ja čo mám skúsenosť zase, akože fakt sa mi stane, že menšina mi nezakýva, ale väčšina zakýva, ešte sa vždycky usmejú do toho, že mi zakývali jak... Nie som na to zvyknutý proste, lebo väčšina motorkárov im nekýva, teda aspoň čo ja viem. Ale... A ja hej. A preto ma majú radi. Toto je to, kde sme boli predtým. Som hovoril, krásny príbeh, nudný, ktorý nikoho nezaujímal. Ale toto vás zaujíma všetkých. Toto vás isto zaujíma. Život frajerský život, díky tým, ktorí zostali, vydržali a dočkali sa tohto úžasného videa. Dúfam, že zase nájdem nejakú energiu a chuť na to, aby som si znova sadol a znova voľačo porozprával.
presne takto sa inak končil aj ten druhý vlog. Presne na tejto cestičke a zrazu som takto udrel a takto sme skončili. Čaute. I can fly.